kokos s tým sa zmier. Tá hviezda, že už tak nesvieti, a láska bez málo popätí, že všetko boli len úleci. Byť sám je viac, než byť sebou ukradnutý, keď mám byť tým, to je pre teba vždy len druhý. Mať tvár je viac, než sa stratiť v tvojom svete, to vie. Kapela, keď hrá, hrá v podstate stále rovnako a nám sa ako kapele hrá dobre. To je asi už 9. koncert v rámci tohto turné. Ale pozor, čo je teda pridaná hodnota, je to, že keď sú ľudia nejakí a bavia sa a reagujú tak, ako dneska napríklad v Žiline, tak sa hrá určite ľahšie, keď kapela má nejakú odozvu a cíti podporu. Takže sa nám hrálo naozaj výborne. Tento koncert bol výnimočný energiou, ktorú odovzdali poslucháči a fanúšikovia, pretože určite sa hrá aj kapela lepšie, keď má spätnú väzbu, a dnešná spätná väzba bola úplne výborná. Chceli by sme budúci rok spraviť velikánsku vec, ako prvý vôbec na Slovensku niečo. Ak by to vyšlo, tak už teraz som veľmi šťastný, ale z takých tých reálnych vecí točíme klip ku skladbe, ktorá sa volá Verím. A už ho točíme naozaj dosť dlho, ešte dlho budeme, a vyzerá to, že to bude celkom príjemný klip. Verím, že sa niekto mýli.
my v podstate teraz v rámci toho, že fungujeme ako kapela, že máme štúdio, v ktorom točíme aj iné kapely a iné veci. A podarilo sa nám už teraz, v podstate by sme mali materiál na ďalší album, ale tak nejak to pomaly odkladáme. Ja si myslím, že v roku 2012 by mohol vyjsť ďalší album.